Počkaj, nech ju urobím video s tou veveričkou. A zase ju naháňa vtáčik. Asi spapala mu tak, kde vajíčka z hniezda, tak vtáčik teraz sa na ňu hnevá. No, tak oni majú radi vajíčka, veveričky. A zase ju naháňa. No. Pozri, pozri, a on ju prenasleduje. Prenasleduje ju normálne. A už dvaja sa rozhodli ju naháňať.